Vítam vás na dnešnom prvom mimoriadnom zasadnutí Zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Na dnešnom rokovaní sa ospravedlnili pani poslankyne, pani doktorka Hojerová, páni poslanci, pán Gergej Jagoč, pán Jožef Nať, pán Milan Domaracký, pán Gabriel Bardoš a pán Zoltán Hájoš. Poprosím, prezentujte sa. Konštatujem 30 prezentovaných zastupiteľstvo je uznášania schopné. Určujem overovateľov zápisnice pána Petra Dvorana a pána Láslo Bačova. Pán poslanec. Ďakujem pekne. Páni poslanci, pani poslankyne, boli vám elektronicky doručené materiály, ktoré obsahujú stanoviska Finančnej komisie, Hospodárskej komisie a Komisie pre zdravotníctvo a stanovisko Rady kraja k dnešnej téme a doplnené uznesenie k materiálu, ktorý ideme prerokovávať. Témou dnešného rokovania je vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže o najvhodnejší návrh na uzatvorenie zmluvy o prevode akcií emitentov Nemocnica s poliklinikou Dunajská Streda AS a Nemocnica s poliklinikou svätého Lukáša Galanta AS, ktorých majiteľom je Trnavský samosprávny kraj. Sú nejaké pripomienky, návrhy, doplnky k programu dnešného rokovania? Ak nie, dávam hlasovať o programe rokovania. Hlasujte, prosím. Verejnej súťaže o najvhodnejší návrh na uzavretie zmluvy o prevode 15 582 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 332 eur a 325 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 1 euro, emitenta Nemocnica s poliklinikou Dunajská Streda AS a 15 689 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 332 eur a 565 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 1 euro. Emitenta Nemocnica s poliklinikou svätého Lukáša Galanta AS, ktorých majiteľom je Trnavský samosprávny kraj, a ich zoradenie hodnotiacou komisiou na hodnotenie doručených návrhov v rámci obchodnej verejnej súťaže menovanou Trnavským samosprávnym krajom do zoznamu návrhov v závislosti od vyhodnotenia jednotlivých hodnotiacich kritérií stanovených v súťažných podmienkach. Po druhé, vyberá ako najvhodnejší z predložených návrhov v rámci obchodnej verejnej súťaže špecifikovanej v bode 1 tohto uznesenia návrh zmluvy o prevode akcií predložený spoločnosťou Svet zdravia a akciová spoločnosť Digital Park Rímska 2 Einsteinova 25 Bratislava IČO 3596 08 84, ktorý je prílohou číslo 1 tohto uznesenia. Po tretie, prijíma návrh na uzatvorenie zmluvy o prevode akcií predloženého spoločnosťou Svet zdravia AS Digital Park Rímska 2 Einsteinova Bratislava IČO, ktorý je prílohou číslo 1 tohto uznesenia a súhlasí s uzatvorením zmluvy o prevode akcií s touto spoločnosťou. Po štvrté, schvaľuje prevod 15 582 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 332 eur a 325 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 1 euro, emitenta Nemocnica s poliklinikou Dunajská Streda AS a 15 689 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 332 eur a 565 kusov kmeňových listinných akcií na meno, každá v nominálnej hodnote 1 euro, emitenta
Nemocnica s poliklinikou svätého Lukáša Galanta AS, ktorých majiteľom je Trnavský samosprávny kraj, na obchodnú spoločnosť Svet zdravia AS, Digital Park Rímska 2, Einsteinova 25 Bratislava, IČO spoločnosti, za podmienok stanovených v návrhu zmluvy, ktorá tvorí prílohu číslo 1 tohto uznesenia. Po piaté, splnomocňuje predsedu Trnavského samosprávneho kraja na vykonanie všetkých úkonov, ktoré sú potrebné pre nadobudnutie účinnosti a vykonateľnosti zmluvy o prevode akcií so spoločnosťou Svet zdravia Digital Park Rímska 2 Einsteinova Bratislava IČO. Predtým, než otvorím rozpravu, vážené pani poslankyne a páni poslanci, pár slov k histórii toho procesu, ktorý dnes prechádza určitým míľnikom. Za posledných 9 rokov bolo predložených do zastupiteľstva viac ako 45 materiálov, ktoré sa týkali situácie v nemocniciach a návrhu riešení. Spoločne sme transformovali neziskové organizácie na akciové spoločnosti s cieľom nájsť partnera v prvom rade miestnych samosprávach, ktoré ležia v spádovom území týchto nemocníc, čiže transformovať autokratické vedenie a spravovanie týchto nemocníc alebo teda samosprávne kraje prebrali. A nemocnice samozrejme bohužiaľ nedokázali hospodáriť vyrovnane. Zaťažovalo nás samozrejme to, akým spôsobom boli tie nemocnice kedysi projektované pred 40 rokmi. Vysporiadali sme sa s dubióznym majetkom, čiastočne v týchto nemocniciach, a prakticky dubiózny majetok, ktorý bol nevyužiteľný pre nemocnicu, nepotrebný a zaťažoval, aj administratívne, aj finančne sme kompletne premenili. Výnos sme premenili na dovybavenie našich nemocníc. Nebudem to teraz spomínať, poznáte to veľmi dobre, čo sme urobili v Dunajskej Strede, čo sme urobili v Galante. Udržali sme vysoký štandard poskytovania zdravotnej pomoci napriek situácii, ktorá vládne v slovenskom zdravotníctve. Jedinýkrát sa nestalo, že by bol pacient v našich nemocniciach odmietnutý. Naopak, nemocnica v Galante absolvovala aj veľkú podstatnú časť pacientov bývalej nemocnice v susednom okrese Šalan. Naše nemocnice dosiahli aj odborné ocenenia vďaka samozrejme odbornej práci riaditeľov, výkonných riaditeľov a personálu, ktorý v týchto nemocniciach pôsobí. Dostali sme sa zhruba pred 2,5 rokmi do situácie, keď sme očakávali, že už môžeme prísť k hospodárenému vyrovnaniu. Pripomínam, že pred 2,5 rokmi bol schválený v parlamente zákon o navýšení platov. Znamenalo to naviac náklady pre každú z našich nemocníc okolo 400 až 600 tisíc eur. Pred rokom prišiel ďalší zákon, ktorý schvaľoval navýšenie miest. Čiže pre naše nemocnice to znamenalo pre každú takmer 1 000 000 eur navyše v nákladoch, ktoré pri obrate, keď tá nemocnica má obrat 12 až 15 miliónov a 80% pomaly tvoria personálne náklady, tak samozrejme v tej zvyšnej časti nákladovej nevedeli sme vykonať také úpravy, aby sme dokázali
šetriť 1 000 000. Medzičasom 3 roky dozadu sme naštartovali proces hľadania strategického partnera. Pripomínam, že pred 2 rokmi to nebola politická vôľa vstúpiť do obstarávania strategického partnera, ale zastupiteľstvo, čo si mimoriadne cením, že malo odvahu pred voľbami do regionálnych volieb odsúhlasiť, že v procese hľadania strategického partnera budeme pokračovať v novom volebnom období. Nové volebné obdobie beží teraz 15. mesiac a dostali sme sa k záveru, kde predkladám návrh na vstup strategického partnera. Naším poradcom v tejto oblasti bola advokátska kancelária Matúš Gémeš. Pán doktor Gémeš s kolegom sú tu prítomní. Sú tu dnes pretože pred týždňom sme zorganizovali, by som to povedal, také verejnú diskusiu, poslaneckú verejnú diskusiu s predstaviteľmi spoločností, ktoré majú záujem, ktoré majú záujem o vstup do našich nemocníc. Bolo tu prítomných 23 poslancov. Myslím si, že každá zo spoločností, ktorá má záujem o vstup, prezentovala veľmi triezvy pohľad na naše nemocnice, aj svoje zámery, ako ďalej pokračovať, a zároveň prezentovala aj svoje výsledky v doterajšom pôsobení v slovenskom zdravotníctve. Pripomínam, nikto nebol diskriminovaný v súťaži ani zo Slovenska, ani zo zahraničia, o čom svedčia aj účastníci. Obidvaja účastníci podľa mojej mienky predložili veľmi zaujímavé ponuky, z ktorých však tá, ktorá je predkladaná dnes, je samozrejme finančne oveľa zaujímavejšia pre Trnavský samosprávny kraj. Podľa mojej mienky pred týždňom bolo zodpovedaných úplne niekoľko desiatok otázok, ktoré boli prednostne položené pánmi poslancami, ktorí majú mandát zo spádového územia týchto nemocníc. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, týmto krokom si myslím, že tento krok je vážnym míľnikom v ďalšej pozitívnej činnosti našich nemocníc, ale hlavne dôležitým krokom k ich hospodárskej alebo finančnej udržateľnosti. To je z mojej strany všetko. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu a samozrejme opätovne zdôrazňujem, budeme hlasovať na záver o uznesení, ktoré má 5 bodov. Nech sa páči, kto sa hlási do rozpravy. Pán poslanec Chovanec, nech sa páči. A potom pán poslanec Gál. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, ja som myslel, že sa nikto neprihlási, tak som sa teda ubehol. Som chcel ako posledný niečo povedať. V podstate pracujem tretie volebné obdobie, som poslancom vyššieho územného celku a dá sa povedať, že problematika zdravotníctva nás vždy trápila. My sme boli takými iniciátormi, vlastne poslanci, ktorí sme boli iniciátormi v rámci Záhoria, že sme presadzovali model zmeny nemocníc na akciové spoločnosti, vlastne vstup miestnej samosprávy. No a samozrejme v rámci Skalice sme presadzovali aj vstup strategického partnera. Musím povedať, že vlastne Skalická nemocnica už druhý rok po sebe, rok 2013 aj 2014, je v čiernych číslach, čiže v zisku pri zhruba 400 000 odpisoch. Ale samozrejme, ono sa to dobre chváli, v tom hospodárení tá Skalická nemocnica získala 14,2 milióna grantov z európskych peňazí, to znamená, bolo kúpené MR-ko, to znamená zariadenia, ktoré prinášali ďalšie efekty, ale určite, čo bolo najdôležitejšie, prečo tá nemocnica prosperuje, je to, že vlastne zostalo v nemocnici všetko. Zostali svalzy, labáky, rentgény, všetky veci, ktoré sú ziskové, ktoré v podstate prinášajú peniaze, no a samozrejme potom môžeme robiť aj také veci, že máme nejaké stratové lôžkové oddelenia. Myslím si, že za tie roky sme získali dostatok skúseností a ja osobne musím povedať, že pred tým rokom, alebo viac ako rokom, keď sme sa bavili na rade, že o vstupe strategického partnera, som povedal jednu vec. Za prvé, už vtedy Dunajská Streda mala 900 000 eur dlh voči sociálnej poisťovni
a jednoznačne som troška pil na poplach, že treba veci riešiť, pretože tá situácia sa bude zhoršovať. Súčasnosť ukazuje sa zhoršila, pretože napríklad Dunajská Streda má vyše 3 milióny eur po lehote splatné alebo nezaplatené veci voči sociálnej poisťovni. Ja som vtedy kritizoval jednu vec, a to tu, že vlastne my sme si ako prioritu dali, že chceme riešiť problém Vúcky, to znamená, chceme mať predať akcie, získať peniaze do rozpočtu a riešiť si svoj problém. Podľa môjho názoru, ale vtedy som takisto povedal jedno, že ja si myslím, že prioritou by malo byť riešiť problémy v jednotlivých nemocniciach a vlastne navrhoval som, aby vstup strategického partnera bol riešený v podstate na 2 kroky. Prvý krok, navýšenie základného imania o 100%, to znamená, takový mal strategický partner 50%, s tým, že by získal pozíciu predsedu predstavenstva ešte ďalšie 2 mestá v predstavenstve a v druhom kroku, keď si ho otestujeme, v druhom kroku navýšiť na 67%, čiže takú absolútnu väčšinu a dá sa povedať, môže ďalej tú nemocnicu riadiť. Keď si to hodíme do matematiky, tak zistíme jednu vec, že vlastne pred rokom sme mohli navýšiť základné imanie v každej nemocnici cirka o 5,5 milióna eur, čiže boli by sme 50% vlastníci Vúcka, 50% by bol strategický partner, čiže to máme dohromady 11 miliónov eur pred rokom mohlo natiesť do nemocníc. No a teraz v tomto období by sme mohli navyšovať o ďalších 5,5 milióna eur s tým, že vlastne by strategický partner mal 67% a my by sme mali 33%. Keď si to napočítate, vyjde vám suma 22 miliónov eur, sme mohli navýšiť a tie peniaze by boli v nemocniciach a v Vúcke by zostalo 33%. Keď si pozrieme ponuku Svetu zdravia, ponúka 2,1 milióna eur plus cirka 21 miliónov investovať, s tým, že 2,1 milióna eur očistíme o stratu vlastne od 36. minulého roku doteraz, čiže predpokladám, že to bude cirka 1 milión eur, to znamená dohromady v podstate Svet zdravia dá do obidvoch nemocníc 22 miliónov eur. Čiže rozdiel medzi tými dvomi v podstate vecami, tým, čo ideme dnes schvaľovať a čo som ja navrhoval pred rokom, je 33% akcií, ktoré mohla Vúcka vlastniť. Samozrejme, ja s tým nie som nadšený a musím povedať jednu vec, že som na rade sa zdržal hlasovania kvôli tomu, aby som mohol vystúpiť. A poviem aj jednu vec, že niekto hovorí, že ten Svet zdravia to získava lacno. Ja osobne som presvedčený, že tá ponuka, ktorú Svet zdravia dal, je dobrá. Ja iba som chcel povedať jednu vec, že možno by bolo lepšie niekedy aj troška viac počúvať, troška viac v podstate sa nebáť toho, že budeme aj v televízii, neriešiť veci, ako je poskytovanie zdravotnej starostlivosti podľa toho, či nám idú komunálne voľby a nejdú komunálne voľby. Čiže podľa mňa sme mali pred rokom ideálne riešenie, výsledok mohol byť ten istý, mohol tam byť Svet zdravia a nám mohlo zostať 33%. Ale myslím si a doporučujem všetkým vám, že naozaj ja poznám situáciu v nemocnicách, troška si myslím, že v tom pracujem a vidím to, ale jediné riešenie, ktoré teraz je to, aby v podstate sa tento materiál, alebo tento vstup strategického partnera schválil, aby sme tie nemocnice zachránili a ja hovorím, že budem hlasovať za tento vstup. Ďakujem. Ďakujem. Krátka poznámka. Áno, že by bolo úplne jasné. Bola tu ponuka na navýšenie v prvom kole a nič za akcie, ale ponuka o druhom kole tu nikdy nebola. Nech sa páči, pán poslanec Gál. Ďakujem za slovo. Troška budem reagovať aj na môjho predrečníka. Čo tu bolo predtým, už koľko rokov riešime nemocnice, tak to by sme museli byť tu asi sedieť týždeň. Každý by mohol porozprávať tú svoju verziu, ako to vidí, čo navrhoval, čo bolo prijaté, čo nebolo prijaté. Ale jednu vec musím poznamenať, že v skalickej nemocnici Vúcka si nechala určité percentá. Koľko sme na to dostali peňazí? Nič. Došlo k navýšeniu základného imania, my sme nenavýšili. Takže tých 33%, kebyže predáme 100% tedy, tak určite nejaké peniaze by sme za to utržali pri predaji. Takto pri navýšení základného imania sme nič. Ale neriešme, toto už je minulosť. Dneska máme pred sebou jednu ponuku. My sme si veľmi vedomí závažnosti situácie. Ľahko je povedať A, keď zároveň nepovieme B. Čo bude potom?
Všetkým nám ide o to, aby obyvatelia Dunajsko-Stredského Galanského okresu mali prístupné, kvalitné, ale aj širokospektrálnu zdravotnú starostlivosť. Predaj nemocníc je jedna fáza, ale udržanie dnes poskytovanej zdravotnej starostlivosti je tá druhá fáza, ktorá samozrejme ide po predaji a na to už vlastne predajom až taký dosah nebudeme mať. Preto sme mi navrhli, aby z jednou podmienok pre súťaž bola aj to, že bude zabezpečený ten rozsah zdravotnej starostlivosti, ktorý poskytujú teraz nemocnice. To sa zamietlo rôznych dôvodov a preto tu vznikli dôvodné obavy, či nový majiteľ nepristúpi k tomu, že určité oddelenia zavrie, alebo ambulancie zavrie, alebo zruší. Na spoločnom zasadnutí výborov, pán predseda to nazval nejakým verejným zasadnutím, bolo to aj pre mňa veľmi poučujúce, lebo otvorili fakt veľmi otvorene a nič nezakrývali aj na nepríjemné otázky. A obidvaja súťažiaci vlastne povedali, že neplánujú zrušiť žiadne oddelenie, žiadnu ambulanciu. Dokonca predstaviteľ Svetu zdravia avizoval, že je schopná podpísať aj nejaký záväzok, nejaký dodatok, čo sa týka tejto záležitosti. Preto poslanci za Most Híd budú hlasovať za predloženie uznesenie, za predaj nemocnice v Galante a Dunajskej Strede, ale s podmienkou, že potom predseda pán Mikúš a predseda pán Bereni, ktorý je zodpovedný za regióny Dunajská Streda a Galanta, podpíšu tento avizovaný dodatok s predstaviteľmi Svetu zdravia o nezrušení žiadneho oddelenia ambulancie, tak ako to bolo slúbené predstaviteľmi Svetu zdravia na tomto spoločnom zasadnutí. Pán poslanec, si právnik, zmluvu môže podpisovať len štatutár. Len jeden. Zodpovednosť je na predsedovi. Pri verejnom vypočúvaní záujemcov podľa mojej mienky jasne bolo deklarované, že spektrum a úroveň zdravotnej starostlivosti poskytovanej sa nebude znižovať. Naopak, že sa zvýši, pretože hovorili, ak sa nemýlim, ak sa použijem nesprávny výraz, o nejakých centrách excelentnosti a o tom, že majú skúsenosti s tým, že vedia pacientov, keď je treba, previesť nemocnice na plánované výkony z jednej do druhej a že vedia samozrejme urgentnú starostlivosť zabezpečiť. Čo sa týka ambulancií, obidvaja deklarovali, že nie, že budú znižovať, ale naopak. Ich snahou bude vrátiť pôvodné ambulancie alebo ambulancie, ktoré bývajú štandardnou súčasťou nemocníc, do týchto nemocníc. A ešte poviem, za 9 rokov, čo som tu predsedom, z týchto nemocníc neodišla žiadna činnosť, pokiaľ viem, že by sme schválili niečo. Naopak do nemocnice Dunajská Streda sme vrátili lekáreň. Čiže to, čo stav, akom sme tie nemocnice dostali do našej správy, páni, s tým stavom bohužiaľ sa nedalo vtedy nič robiť. Ale teraz je tu jasné, podľa mojej mienky, jasná záruka a príklad spôsobenia obidvoch záujemcov, že jednoducho spoločnosti, ktoré prevádzkujú viacero nemocníc, môžu využívať synergické efekty, majú samozrejme určité, môžu dosiahnuť, čo sa týka kapitálu alebo podpory investícií, iné finančné prostriedky, dohody s finančnými inštitúciami ako oveľa silnejší celok s dlhodobo pozitívnym hospodárením. Takže aj investície si myslím, že budú nielen na papieri nakoniec nerealizovanie investícií, ktoré sú jasne v prílohe číslo 1 v návrhu zmluvy, sú dôvodom na odstúpenie. Takže, pán poslanec, ja si myslím, že tá zmluva obsahuje všetko, ale kľudne, pokiaľ by tu bol záujem a viete naformulovať, páni, čo by malo byť v prílohe číslo 1. Už návrhu zmluvy to je. Ale ak je tu nejaká bližšia špecifikácia, môžeme sa o tom baviť. Ďakujem, pán Bereni. Ďakujem za slovo, pán predseda.
pre nás, poslancov, ktorí sme z tohto regiónu, to nie je len obchodná, zdravotnícka alebo politická záležitosť, ale je to aj citová záležitosť, lebo viacerí sme sa narodili v nemocniciach, v týchto nemocniciach, ja v Dunajskej Strede, moji chlapci zase v Galante, rodina navštevuje či už Galantskú alebo Dunajsko-Stredskú nemocnicu, takže verte mi, že sme sa zaoberali veľmi poctivo s touto otázkou a nie je to ľahká záležitosť ani ľahké rozhodnutie. Napriek tomu však po všetkých zasadnutiach, čo sme absolvovali v poslednom čase, a nebolo ich málo, si myslím, že táto ponuka je vhodným riešením, čo máme pred sebou a budem za to hlasovať. Najmä preto, lebo skutočne na tých zasadnutiach, kde sme pozvali aj konkrétnych uchádzačov, odzneli určité garancie. Napriek tomu, že tie garancie boli vyslovené len ústne, to treba povedať, ale pred dosť veľkým obecenstvom, nie len pred poslancami, ale aj pred niektorými záujemcami, ktorí tu boli prítomní. Takže to, čo povedal pán poslanec Gál, môžem len potvrdiť, že obidvaja potvrdili to, že nemienia zrušiť oddelenia. Dokonca veľmi pochválne sa vyjadrili o personálnom zabezpečení týchto dvoch nemocníc, to znamená lekári, sestry a ďalší personál podľa uchádzačov vykonajú veľmi kvalifikovanú prácu a preto nemienia vymeniť doterajší stav, ale práve naopak chcú dať šancu všetkým. A zároveň mi dovolte poznamenať, že dobré riešenie v tomto okamihu určite nie je, ktorý ubezpečuje, respektíve uspokojí každého. Ale toto riešenie, čo máme pred sebou, je asi momentálne to najlepšie, čo môžeme zabezpečiť pre pacientov okresov a spádových oblastí vlastne pre Dunajskú Stredu a pre Galantu. A čo som teda zabudol povedať, že pre nás dali garancie aj ohľadom toho, že dvojjazyčnosť zabezpečia tak, ako je to v zmluve a ako je to v zákonoch Slovenskej republiky, čo je taktiež pre nás špecifická, ale dôležitá záležitosť. Takže budem hlasovať za. Čo sa týka podpisu, tak neviem, či to umožňujú predpisy, legislatívne normy, ale tým, že budem za to hlasovať a povedal som to, čo som povedal, tak tým pádom môj podpis virtuálne tam je. Ďakujem. Sa páči, keď sa ľudia hlásia k tomu, že podpíšu to, na čo zo zákona nemajú právo. Prepáč, pán podpredseda, ale to skôr bol, myslím, taký morálny apel. Ale v každom prípade jedna vec, páni, pozrite sa. Pokiaľ odsúhlasíme tento návrh, bude mojou samozrejme prioritou, aby schválený víťaz súťaže predložil návrh dodatku k zmluve, ktorý môžeme prejsť opätovne a podiskutovať o ňom. Ďakujem, pán poslanec Oettinger. Ja ďakujem pekne za slovo, pán predseda. Zámerne sa na to skúsim pozerať z takého trochu širšieho pohľadu. Keď sa v 2001 roku prijal zákon o prenose niektorých pôsobností na samosprávne kraje, tak bolo každému jasné, že štát nie je schopné riadiť také kvantum nemocníc a tak povediať časti nemocníc sa zbavil. Časti sa zbavil presunom na neziskové organizácie a časti posunul ako danajský dar nejako ekonomicky nezabezpečené samosprávnym krajom. Ja nechcem teraz hodnotiť naše obdobie, bolo tam veľa dobrého urobeného a urobili sme aj nejaké chyby, je to samozrejme. A nech si každý z vás urobí svoj názor a stanovisko k tomu, či tak nejako podobne ako štát v 2001 nepristupujeme k tomu my teraz. Pán predseda sa vyjadril asi pred 3/4 rokom na jednej rade a adresoval to pánovi poslancovi Chovancovi, že bolo ľahké v tom prvom období po určitej dotácii, ktorá prišla z Skalickej nemocnici z eurofondov, hospodáriť a dnes pán Chovanec povedal za týmto B, že už teraz to až také ľahké nie je s tým vyrovnávaním sa z rozpočtu. Ja som to zažil do roku 2009 v nemocnici, ktorú som riadil, v Piešťanskej nemocnici. Aj tá nemocnica šla vyrovnaným rozpočtom do 2009 roku, teda 6 rokov odtedy, kedy sa z nej vytvorila nezisková organizácia. Potom dostala ranu od štátu, podotýkam,
s ktorou sa nedokázala vysporiadať. Áno, prišla o 2 stanice záchranky a ešte to bolo krásne použité ako spôsob na odvolanie vtedajšieho riaditeľa. Hovorím o sebe. Pokiaľ bude súčasný systém poskytovania zdravotnej starostlivosti tak nadstavený, ako je, že niekto bude ťahať za kratší koniec, a to sú spravidla nemocnice, a niekto si to dokáže inými ako, ja neviem, dohodovacím konaním, praktikami zabezpečiť, dokáže si to zabezpečiť len na úkor iného zdravotníckeho zariadenia. A tam je moja obava. Preto hovorím osobne, určite nebudem hlasovať za tento návrh. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja len tak poviem, nič nové pod slnkom, pán poslanec. Zatiaľ žiaden návrh za 9 rokov, ktorý by smeroval k riešeniu situácií v nemocniciach. S plnou vážnosťou to hovorím bývalému štátnemu tajomníkovi a bývalému riaditeľovi nemocnice. Jeden jediný podnetný návrh na to, ako riešiť situáciu. Pán predseda, čakal som túto tvoju reakciu a hovorím ti, osobne ti pošlem celý záznam aj s uzneseniami. Osobne bude zaslaný doporučenou poštou. Pán poslanec, ja hovorím fakty, nič viac. Pán poslanec Chomča. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som len doplnil to, čo tu už bolo povedané. Taká jedna ešte podstatná vec tu neodznela. Jak sme tu minulý týždeň sedeli s tými potenciálmi, ktorí chcú vstúpiť teda do tých akciových spoločností. Boli tu teda splnené tie podmienky, ktoré sa týkali zachovania štruktúry oddelení, zachovania štruktúry ambulancií, dvojjazyčnosť. Ale ja som tu vtedy diskutoval ohľadne toho, že teda v tom návrhu boli teda také možno nejaké náznaky toho, že jedna nemocnica by mohla byť v úvodzovkách preferované voči druhej nemocnici. Práve tomu zodpovedali aj tie oddelenia excelentnosti, ale bolo tu teda prislúbené, a to by som tu teda chcel povedať, od obidvoch zástupcov, že teda tie nemocnice nebudú medzi sebou súťažiť, ale že tam bude symbióza tých dvoch nemocníc. Ďakujem. Presne takto chápem aj ja prezentáciu obidvoch účastníkov, ale aj ich príklady zo správy nemocníc v iných častiach Slovenska. Ich nemocnice nesúťažia, ich nemocnice stávajú na osvedčenom personáli, o vzdelávaní personálu, stávajú na motivácii personálu a stávajú na spolupráci svojich nemocníc. Ďakujem. Ak sa nikto nehlási, rozpravu končím. Chcem poďakovať všetkým diskutujúcim, všetkým tým, čo vystúpili za tých 9 rokov s akýmkoľvek podnetným návrhom, ktorý reálne smeroval k riešeniu situácie v nemocníc. Teraz, vážení páni poslanci, hlasujte prosím o návrhu, ktorý máte pred sebou predložený. Má 5 bodov, opakujem, aby bolo jasné. Čiže v prvej časti berieme na vedomie vyhodnotenie, v druhej časti vyhodnocujeme ako najvhodnejší návrh spoločnosti Svet zdravia. Prijímame tento návrh zmluvy, ktorý je v prílohe číslo 1. Schvaľujeme prevod akcií a splnomocňujeme predsedu k vykonaniu príslušných právnych úkonov. Hlasujte, prosím. Konštatujem 34 prítomných, 33 za, 1 proti. Chcem poďakovať všetkým, ktorí hlasovali v súlade so svojím záväzkom, ktorý majú voči voličovi a ktorí teda hlasovali zodpovedne. Ďakujem tým, ktorí hlasovali za. Je to vážny krok k tomu, aby naše nemocnice ďalej úspešne pokračovali, nielen čo sa týka kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti, ale aj čo sa týka hospodárenia. Ďakujem pekne za účasť na dnešnom rokovaní. Končíme.